Je leto a mne prišla prvá pozvánka na svadbu. Jejo. Jediná otázka, ktorá ma trápi, je, už aj ju si niekto rozhodol zobrať? No vlastne dve. A druhá je, prečo ne ja? Ale nevadí. Hodím sa do ružovej, spláchnem svoje pochybnosti a idem na svadbu, lebo som, čo? Dospelá žena. Áno, no, sa to hneď vymaže. Ten divný pocit, keď vidím tú nevestu v tom bielom, tak som hrozne taká dojatá. A hovorím si, kto pre Boha ti poradil túto ohyznú vec na seba. Asi by som vymenila najlepšiu kamarátku. No a samozrejme je po obrade a nevesta sa sťažuje, že aké to bolo hrozne ťažké, jednoducho dealovať s tou svadbou, je to hrozný stres. Zlatino, naposledy, keď som si brala typka domov, pozeral som mu rúbsak, či tam nemá pištol alebo nôž a či ma nechce zabiť. Tak si povedzme, že čo je stres, áno? Nevesta po obrade príde a skromne sa pochválí prsteňom od Tiffanyho. Ja, že áno, tak sa volá ten Vietnamec na miletičke, som nevedela. A prichádza na hostina, močacie prsia s broskyňou a zapečené so syrom, pol ryža, pol hranolky. Ak je váš sexuálny život tak pestrý ako vaše svadobné menu, ani sa tak nečudujem tej rozvodovosti. Ja neznášam, keď sa ma proste ľudia na tých svadbách pýtajú, no a čo ty, už si niekoho našla? Hovorím, ne, nie je dobre samej. Neboj sa, niekto príde. Nebojím sa. A potom začnú naznačovať, že týkajú biologické hodiny. Ja, že ne. Moje hodiny možno merajú tep a možno počítajú kroky, ale netýkajú, lebo sú elektronické. No čo? Jedine, čo zostáva single žene na svadbe, je zapnúť si Tinder a možno nenájsť Mr. Right, ale aspoň Mr. Right Now. Ale aby som nevyznala ako nejaká hejterka, tak ten redový tanec je fakt, že super. Že ty tancuješ a dostávaš peniažky, že skoro ako striptease, len tak trocha iné. Asi to zavediem na národky. Ale hlavne na budúce, keď budem chcieť zažiť komédiu, nepôjdem na svadbu, ale do divadla.